Hore Hronie je kraj, o ktorom sa kedysi hovorilo, že je tu viac kamenia ako chleba. Nikdy tu nebolo jednoduché prežiť. Zimy trvali aj 8 mesiacov a v strmých žľaboch si určite starý sneh počkal na nový. Prví obyvatelia sa usadili v dolinách okolo Hrona. A práve vtedy, vlastne voľakedy koncom 16. storočia, tak trochu bokom od hlavnej cesty, založili uhliari a drevorúbači, čo sem vraj prišli z Poľska, osadu. Ale ešte predtým, až takmer na hrebení hvor, vznikla celkom malá osadka. Pomenovali ju Srnkovo. Ako inak? Založil ju drevorúbač menom Srnka. Možno preto, že tu všade naokolo bolo veľa suroviny, ktorá ho živila, ale možno aj preto, že tak vysoko nad ostatným svetom už nikto nechcel bývať. Rúbal s chlapmi drevo v hore, opatroval starých rodičov, mal dobrú ženu a veľa detí. Na noste stále ideme si postaviť hád. No, donesla som ti aj mliečka čerstvého. Aj to im zober. Dobre. Teraz som nadojila. Zoberám. Fľašku máme. No. Výborne sa. No, že škvárky sa ti ide. Skoro som zabudla, tu som si doniesla, lebo boli horúce. No, tak. No a kde sa deti? Voľa, kto mi musí pomôcť. Aj mlieko, aj vodu odnes. Odbehli ku vode. Jakubko, Alžbetka, domov! No konečne, kde ste boli? Do hory nám treba ísť. Jakubko, mlieko v krčahu, Alžbetka, kandličku ber. A ideme. A vy poďme domov. Tak, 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 to je ono, píle sa vám nesmie krkvať. Páňo, ešte si tu zarežeme. Zarežeme a potom urobíme zátim. Tak, tak, tak. Ale tento sa dobre, tento je, chvala Bohu, mokrý. Ešte. Tak ešte. Obed prišiel.
Na zdravia. Na Idriel, starýmu ocovi. Zdravia. Na zdravia. Fajnota. Nože napísam mliečka. Lebo si po ťapku vyhnú raz, dva. Leba, dobrý ho. Jurko môj, ale tej hory ste tu už veľa odrúbali. Jaj, veru, máš ti pravdu. Musíme sa podať od Srnkov kus niši, aby sme si tú horičku kus pošanovali. Dobre, až daj sa nám aj krompľov viac urodí. Dolu niši. Aj dreva hádam menej minieme v zime. Máš ti pravdu. Možno to presne tak bolo. Srnkovci zišli dolu do doliny a na mieste, kde boli kedysi močiare, založili novú osadu. Tú potom, ako hovoria staré povesti, pomenovali podľa množstva diviakov Bravecovo. Muselo to akosi tak byť, lebo ani meno Srnka sa počas stáročí v dedine nestratilo. Dodnes tu napríklad žije tetuška Srnková. V Bravecove sa narodila, vyrástla a občas, keď náhodou nemá čo robiť, píše básničky a skladá piesne. V tej mojej dedinke dobre sa mi žije, lebo okolo nej veľmi krásne je. Horička zelená, vtáčkovia spievajú, a potom v našom poli občas srnky behajú. Narodila som sa tu v Bravecove, no a to bolo 17.10.1930. Celý život som tu, od začiatku, ako som sa narodila. To bol ťažký život aj pre deti, lebo naozaj nebolo toho ani chlebíka, no ani pomastiť polievky, lebo čo. Tak to si veľmi dobre pamätám, že naozaj veľká bola bieda. No to veľmi museli rodičia premýšľať. V lete chodili na maliny cez deň a v druhý deň pešky do Brezna ich predať. Neskupovali sa. A keď sa lekvár alebo sirup urobil doma, to nebolo ako teraz, že keď chutie a máte, alebo si kúpite. No to sviatočne sa len jedlo. No, lenže ja som zjedla všetko, ja som mala najradšej mrveničku. No a to sa často u nás mama varievala. Mala som 19 rokov, keď som sa vydala, a manžel bol vojak na rukovaní. Takže som bývala v maličkom dončoku pri rodičoch. Tak sme začali stavať v 56. No a v 7. sme už tu bývali. Ďakujem Pánu Bohu, toto sa podarilo. Prišli sme sem bývať, lenže sme si ani zariadiť byt nemohli hneď. No ale už boli 3 deti, takže ako sa dalo, tak sme robili. Deti boli už trošku väčšie, odrastenie. Tak som začala písať, že ak náhodou nebudem žiť, alebo pozabudnem, tak som si začala písať akože životopis. No a od samého začiatku aj detstvo som tam spomnela. No ale potom sa všetko udobrilo, zatím aj dobrým, aj zlým, čo som tam napísala, tak som prestala. A teraz sa stále berem, že to ako ešte budem pokračovať, no lebo žijem. Hoci už mám veľa rokov, ešte rozum má, ďakovať Bohu. Ja všetko viem na spomeň, čo som si napísala. Keď som začala toto,
tak sa mi život strašne zmenil. Nemyslela som na nič zle, len veselá som bola, život mi šiel, keď som si vymyslela. A to väčšinou v noci, keď som nemohla spať, tak som si tušku poriektovala, papierik, a už som písala. Narodil som sa 2. apríla 1932 v Polomke. Neviem, či to nebolo aj 1. apríla, lebo stará mama bola porodná asistentka, možná, že nechceli, aby som sa narodil 1. Tak to možná, že spravili na 2. Neviem, nikdy mi to v živote, nikdy ani stará mama, ani rodičia nepovedali. V Polomke som býval, chodil do 3 roky do školy, potom sme sa presťahovali na Benuševo, preto otec kúpil mlyn Benuši. Potom som sa vyučil za elektrikára v Brezne. Na, neviem, prečo mňa preložili do Banskej Bystrici. A v Banskej Bystrici som sa zišiel s manželkou, lebo ona bola z Bravacova a ona bola vyučená tiež elektrikárka. A robila to na rozvoji. Tak sme sa tam zišli. No a samozrejme, chodil som s ňou potom a zobral som si ju za manželku. Tak som sa takto dostal do Bravacova. Po nebohom otcovi som zvedel takú lásku ku včielkám. Veľmi ma k tomu uviedol ešte v Benuši, ale keď som v energetike robil, nemal som nejako času. Až potom, keď som už bol v rokoch, tak som sa tu v Bravacove rozhodol som sa, že budem a ja včelári. Tak nebohý otec mi podaroval jedno včelstvo, aj úly, aj čo som potreboval, všetko mi dal týmto včelám. A uvádzal ma do toho, aká je užitočná včela, či je to škodlivé zviera, či je pichá, že nepozná ani svojho vlastného gazdu, alebo čo. A potom povedal mi, keď včela nebude, tak nebude ani život na zemi, pretože včielka opeľuje rastliny. No, tak potom som si tu v Bravacove postavil včeli, najprv túto v dvore, ale ako včela nedá pokoj ani gazdovi, ani susedom, tak otravovala susedo, tak som si rozhodoval, presťahoval som si za dedinu. Čučoriedka je to vlastne občianske združenie, ktoré vzniklo v máji v roku 2009 na podnet vtedajšej našej pani starostky Valiky Šperkovej, ktorá prišla s nápadom, že by sme sa mohli začať venovať deťom, hlavne cez prázdniny, aby sme aj tým našim rodičom uľahčili čo s deťmi cez prázdniny. A tak sme rozmýšľali, že čo by sme s nimi robili, tak sme vymysleli taký letný putovný tábor alebo leto s čučoriedkou, ktoré odtedy organizujeme. Je to denný tábor, kde snažíme deti všestranne rozvíjať. Robia tvorivé dielne, kde rozvíjame ich kreativitu, športové aktivity, kde rozvíjame ich telesné zdatnosti, obratnosť a hlavne ich vyťahujeme od počítačov, od sociálnych sietí a od mobilov. Pekne tupuj, tak? To sa volá tupovanie, keď sa tak ďovká, vieš? Tak, výborné. Počas týchto rokov sme prišli na to, že všetky naše aktivity, ktoré robíme, tak deti naplňajú, niečo nové sa naučia, niečo nové spoznajú,
a hlavne priateľské vzťahy sa medzi nimi upevňujú. Na tvorivých dielňach, ktoré robíme, sa deti učia vyrábať napríklad aj takéto vankúše, alebo učia sa maľovať trička, vyrábajú si náramky, šperkovnice, vyrábajú sviečky. Teraz nehoď tak veľa, iba to po. Učíme sa tam kresliť, športujeme, máme florbal, volejbal, šípky, chodíme ešte cvičiť aj na trampolíny a okrem toho ešte spoznávame, chodíme do jaskýň, po hradoch, ešte aj do kina chodíme. Čučorietka, hlavne kvôli tomu, lebo sme chceli, aby to bolo niečo také charakteristické pre nás, pre Bravecovo, a keďže tu sú hory a všade všetci chodia na čučorietky, tak sme sa rozhodli, že budeme čučorietka. Nech sa páči, Filipko, poď si zobrať. Ďakujeme pekne. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. A to sú skadiaľ. Čučorietka je naozaj výborne, každý deň majú pre nás pripravené rôzne zaujímavé aktivity. Či sú to športové nejaké hry, alebo napríklad mali sme jumping na trampolínach, alebo chlapci hrali floorball, alebo je to niečo z takejto ako umeleckej stránky, že napríklad robíme vankúše, tašky, alebo ako aj dneska sme zalievali sviečky, no alebo máme prepravené rôzne prednášky, či už s lesnými pedagógmi, alebo aj s hasičmi, ktorí nám predvádzajú ich zásahy pri požiari. Dobrovoľné hasičstvo na Bravecove začalo v roku 1923, čiže budúci rok oslavíme 95 rokov vzniku. Momentálne máme 48 členov, 114 žien a všetci túto prácu vykonávame dobrovoľne. Venujeme sa najmä zásahovej činnosti, preventívnej činnosti, práci s mládežou, ktorú chceme vychovávať, aby sme mali nasledovníkov. Na Bravecove je strašne veľa zaujímavých krúžkov, ktoré keď prijete napríklad do Braveckej krčmy, tak už vidíte, že pri stole sedia futbalisti, pri stole sedia hasiči a pekne sa to vedia, tak viete, kto je kto. Malebná dedinka na úpätí Nízkych Tatier žije bohatým športovým životom, ale najrozšírenejší druh športu je tu futbal. Presadzujeme filozofiu, že na dedine sa má hrať futbal pre ľudí. Majú hrať hráči z vlastných hradov, z obce, ktorej sa narodili, aby sa diváci nemuseli spýtovať, že ktorý hráč je, kto je to, čo je to zač, skade prišiel. Tak preto máme aj družstvo prípravky, družstvo mladších žiakov, dorastu a momentálne aj dve družstva mužov. No, výborné sa uvažuje. No a tak ako, to by nebolo takto. To by bolo z ostatných športov sa v tejto dedinke hrá volejbal, kde práve teraz dneska prebieha 29. ročník non-stop volejbalu 24 hodín pod občianským združením Bukovinka a aktívni sú aj stolní tenisti, ktorí hrajú v 6. lige. Čiže na takú malú dedinku je to naozaj
bohatá športová história. Tento psík sa volá Brok, je to nemecký poľovný pes, jachteriér. Má 3 roky a vlastne 3 roky mi robí spoločnosť v lese. Je to dobrý kamarát, je tvrdý na diviaky. Do lesíčka chodím rád a vôbec aj do prírody chodím rád, pretože tá naša príroda je ozaj pekná a je veľmi krásne výjsť hore niekde na vršok a pozrieť sa na náš slovenský kraj. To človeka chytá za srdce. V týchto našich krajoch na Hore Hroní a vlastne aj v našej dedine má poľovníctvo dlhoročnú tradíciu a pokračujeme v nej po našich starých otcoch aj dnes v poľovníckom združení Maková. Máme v súčasnosti 30 členov a poľovníctvo v prvom rade je starostlivosť o zver. Nie je to len o love, ako to poníma široká verejnosť. V našom revíri máme vybudovaných 10 posedov. Samozrejme, o tieto poľovnícke zariadenia, či sú to už posedy alebo seníky, sa treba starať, treba ich opravovať, udržiavať, aby boli bezpečné, aby slúžili všetkým poľovníkom. Máme celkom 3200 hektárov poľovného revíru, z toho 3/4 sú lesy, no a najradšej my s kamarátmi, s ktorými sme aj dneska opravovali posed, chodíme na Bukovinku, kde máme vybudovanú poľovnícku chatu. Vič, chlapi, môžete ísť domov. Idem nejakého diviačíka ešte dneska vysedieť. Nejakého miasta donies. No, hej. Lovu zdar. Tak lovu. Ahoj. Ahoj, Miško. Ahoj, Tojoško. Ahoj. Lovu zdar. No dobro, Peťo, tak ideme to pomaličku. Hej, páni. Dobre. Tak dole sa ma začal nosiť starý otec, sme začali spolu chodiť, krmiť zajačíky po lúkach a vtedy mi to stalo tak v pamäti a starať sa o zvieratka a venovať sa poľovníctvu. A to mi tak zanechalo do života, že musím sa tomu venovať celý život a byť poľovníkom a ja ako môj starý otec a nasledujem ho v jeho šľapajách. A pre mňa je les, chodím do lesa relaxovať, prírodu mám veľmi rád. Som rád, že máme okolí takéto krásne lesy, takúto prírodu. Je to pre človeka určitý relax, oddych pre takýto dennodenný stres, čo by zažívame v práci, v živote, v bežnom. A tu človek nájde, naplňa sa, oddychuje a nachádza svoje iné myšlienky v živote, ako len práca, robota. Keď idem na dlhšiu streku, alebo ideme, hodno spomenúť, že manželka tiež veľmi rada chodí. Slanina nesmie chýbať a ešte dobre, keď je taká z prvej ruky, ja tomu hovorím. Čazdovská, fajná. Narodil som sa kde inde, v mojej rodnej dedinke Bravacove. Tam som aj vyrastol a som tam šťastný až po teraz. Odešiel som ku sveta, ale naozaj veľmi som šťastný, keď som sa mohol zasa vrátiť do tej rodnej dedinky.
okrem toho, že tu rád bývam, tak mám veľký vzťah od malička aj k kultúrnym aktivitám. Začal som ako malý chlapec s divadlom, ktoré vlastne aj podnes robím. Potom dlho s folklórom. No a najnovšie už som presedlal na iný žáner. Je to miešaný spevácky zbor, ktorý vediem. Každý si tu svoju rodnú chváli, chváli. Mne sa teba chváliť stále máli, máli. Ty moja rodná, ty moja rodná. Tá dedinka v tebe býva, len tam sa vraciam, rád na ňu svoj zrak obraciam. Na moju rodnú, na moju rodnú. Kde si tam pod horou v lone hrona, hrona, tam ma čaká učupená ona, ona. Tá moja rodná, tá moja rodná, tá jediná ľudia ti vrne býva, len tam sa vraciam, rána ňu svoj zrak obraciam. Na moju rodnú, na moju rodnú. Teplé slnko zašlo už za hory, hory. Dedina spí, stichli všetky dvory, dvory. Ty moja rodná, ty moja rodná. No konečne, kde ste boli? Do hory nám treba ísť. Jakubko, mlieko v krčahu, Alžbetka, kandličku ber. A ideme. A vy poďme domov. Tak, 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 to je ono. Píle sa vám nesmie krkvať. Páňu, ešte si tu zarežeme. Zorežeme a potom urobíme zátim. Tak, tak, tak. Keďže Hore Hron je ľudový, samý folklór, chvála Bohu, my si držíme ešte naše ochotnícke divadlo. U nás v rodine už hrávala divadlo moja starka, mamina mama. Moja mamka hrávala divadlo a samozrejme moja staršia sestra a ja ako posledná som začala hrať divadlo v našej rodine. Problém s hercami, chvála Bohu, nemám. Skôr opačný, že musím ešte vyberať, že dneska ty a zajtra ty. Že proste problém s ľuďmi nie je. Pre mňa bolo úžasné to, že ma vôbec oslovil pán režisér do divadla. Bolo to pre mňa česť, že môžem s nimi hrať, lebo som ich vždycky obdivovala. Bravačovčania, chvála Bohu, ešte furt chcú hrať divadlo. Ja som sa dostala k hraniu divadla úplne náhodou, ako 14-ročná dievča, keď náš prvý pán režisér, alebo teda pán režisér, ktorý v tom čase organizoval divadelné hry, potreboval do hry Ferka Urbanka, čo je klasika, ktorá sa hrá v krojoch, potreboval hlavnú postavu, ktorá bude aj spievať. Takže on si ma vybral, predpokladám, hlavne kvôli tomu, že som vedela zaspievať, čo odo mňa potreboval. A už som potom pri divadle zostala. A ja o sebe stále hovorím, že chodím tam kvôli partii a myslím si, že to vôbec neviem, ale baví ma to. Už len tak mňaská, vidíš to? V našom repertuári máme hlavne len komédie, frašky a veselohry vďaka tomu, že tento národ už má dosť všelijakých tých útrap, takže my ich potrebujeme kus rozveseliť a preto vyberám čisto hry len charakteru takéhoto. Už ma len tá dotlčte! Ale no miláčik, nie že tak, no. Sľubujeme, sľubujeme, že
sa vám poskladáme na pohreb. Že sa vám poskladáme na pohreb. A na pomník. A na pomník. Len vás prosíme. Len vás prosíme. Kyrlnite sa ďalej. Kyrlnite sa ďalej. Mumáci, toto nie. Mumáci, toto nie. Divadlo robím preto, lebo je to veľmi dobrá partia ľudí, ktorí majú podobný štýl života. Radi sa stretávame, zabávame sa na skúškach a je to nejaká náplň toho života. Ono je to niečo krásne, keď sa vám podarí aj treba nejaká taká humorná skeč, ktorá do toho divadla nepatrí, takzvaný ten brept po česky, neviem, ako sa to po slovensky povie. A jednoducho ľudia sa na tom pobavia a potom, keď skončíme to divadlo, ľudia vám tu zatlieskajú, vidíte plnú sálu a svojím spôsobom ľudia hovoria, že sa tešia na nás, na naše divadlo, nie na to, ako to hráme, ale ako zamýlime. Vás žiadame, čo je tam, veď mi povedz z druhej strany. A to nemusí byť presne taký istok. No, to bol krč! Zázrak sprepadený! Počul som, že testament si sa odhodlal. Všetko ste prepásli, už ho podpísal. Pre pána, ja na anieli, veď ma len tam pripíšte. Pozrite, aký krásny dar som vám, akom skloste budete hajať. Máme. No. Výborne sa. No, že škvárky sa ti ide. Skoro som zabudla, tu som si doniesla, lebo boli horúce. No, tak. Keďže tu bolo rozšírené ovčiarstvo, aj kravy sa tu pásavali. V každom dome skoro bola kravička, takže bolo dosť aj mlieka, aj tvarohu, aj syra, masla. Tak sa robili také, čo bolo také veľmi jednoduché, bolo a zdravé jedlo, bolo ťapky s brindou. Tak na tie sviatky nemohlo na stole chýbať kysnuté cesto a z toho boli tieto buchty. Z kysnutého cesta bolo potom ešte aj grapne alebo pampúšky, ktoré boli plnené lekvárom, posypali sa práškovým cukrom a to bolo akože na stole veľmi výborné a každému to aj chutilo. Keď sa nejaká veľká oslava robila, tak sa ženy poschádzali, viacerie dohodli sa a prišli k jednej gazdinej a tam už spolu toto všetko robili, aby mala čím menej roboty, aby sa toho čím viacej urobilo. A teraz sme piekli buchty aj rožky pri príležitosti oslav 60. výročia osamostatnenia sa Brevecova od Beňuša. Mala 67 rokov, tak som si kúpila harmoniku a len kvôli tomu, že ma strašne začali boleť nohy a myslela som si, že tak ostanem ako moja mama, čo do dediny nechodila 15 rokov, tak som si pomyslela, keď ma budú nohy boleť, budem aspoň na tie harmoniky hrať. No ale teraz je doba pokračila, doktori pomôžu, aj to vyriešili. Takže aj nohy sa v poriadku, aj harmonika hrá. U nás doma na Beňuši, keď sme oslavovali, alebo keď aká príležitosť bola, tak môj otec zobral husličky do ruky a zahral nám a tak sme si zaspievali. Tiež len tak z nátury.
A veľmi ma teší, keď si zoberiem misku do ruky, idem do záhradky a natrhám si fazulky, uhorky a môžem si z toho robiť polievočku, ale uhorky rada jem len tak ostrúhať a posoliť. Lucka, pozri, koľko fazuli sa nám urodilo. Tak ideš polievku variť. Tak. Vyšívať ma naučila moja mama, lebo nás bolo veľa detí. Tak každému chcela dať do vienka dačo do tej výbavy a museli sme si samé vyšívať, lebo na to mama nemala toľko času. No ale potom, ako som sa vydala, som nevyšívala absolútne. Bola som zamestnaná v obchode ako predavačka. A viete, predavačky od rána do večera musia v tom obchode vystať. Takže ja som nemala čas na vyšívanie, až som sa dostala do dôchodku. Tak vtedy založili súbor Bukovinku. A moja sestra, 8 rokov mladšia na Beňuši, sa im dala vyšívať košele, ale ona bola ešte zamestnaná a na to nemala čas. Tak prišla za mňou s prosbou, že by som jej pomáhala. A mňa to tak zaujalo, viete, to vyšívanie. Tak ja som sa dala na to a pomohla som jej vyšívať. Vyšívali sme 14 košiel na začiatok. Rada som, že v tejto mojej robote ma podporuje hlavne vnúčka. Aj dcéra ma podporuje, ale dcéra k tomu dáky vzťah nemá. Ale vnúčka má strašne rada, je to práce a strašne mi pomáha, lebo ja neviem ušiť lajblíky a keď urobím kroj, ona mi ušije lajblík, urobí mi opasok na sukňu a kroj môže ísť do dediny. Bez nej by som bola stratená. My sme sa v roku 1993 dali chlapci, štyria muzikanti dokopy a založili sme ľudovú hudbu Bukovinka a o 5 rokov neskôr vlastne vznikol aj folklórny súbor. Týmto sme vlastne tak znovu zrodili ten bývalý folklórny súbor Bukovinka. Yeah.
keďže aj moji starí rodičia sú folkloristi, aj moja mama, ktorá tiež pôsobí v tomto súbore, tak som s ňou začala chodiť sem od malička. Baví ma to tu. Folklor je súčasť môjho života. Hrám na husliach, tancoval som, spievam rád. Je to pohľadenie na srdci, keď cítite, že diváci vás obdivujú a tešia sa z toho. V našom súbore momentálne máme 25 členov. V základnej škole a v materskej škole sa pani učiteľky venujú malým deťom, tak dúfajme, že budeme mať aj z týchto malých krpcov nejakých nasledovníkov do budúcna. Ja som na Bravácom doma. Ja by som nikde inde nechcela žiť. Narodila som sa tu, aj tu bývam a uvidím, ako to bude v budúcnosti, ale chcela by som tu zostať. Páči sa mi táto dedinka, ale bude mi veľmi chýbať dedina, ak opustím môj rodný domov. V Bravácom som sa narodil, chodím tu do školy a mám tu veľa kamarátov a som tu rád. Bývam v Braviacove, aj otec, aj mama pochádzali z Braviacova. Páči sa mi to, verím, že ostanem tu. Či dedinovočka milá, horami hradená, ty si dávno s môjim srdiečkom zrastená. Nedaj Bože, nedaj nikdy to dopustiť, aby sme museli dedinku opustiť. Pre neveľkú hrstku obyvateľov je práve obec Bravecovo tým miestom, ktoré nazývajú svojim domovom. Mladí možno odídu, aspoň na chvíľu sa vyberú na skúsi do veľkého, neznámeho sveta. Ale určite sa domov budú chcieť a musieť vrátiť. Lebo žiť sa dá hocikde, keď je dobre aj na stračej nôžke. Ale hniezdo, to, z ktorého sme vyleteli, zostane navždy len jedno jediné. To, v ktorom sa za nás modlievajú mami, aby aniel strážny sprevádzal všetky naše kroky.